No ukážte, kde ju máte? Aha, to je ono. Ahoj Nia, a ja ťa zdravím. Vyzerá to skôr ako kôžna prádlo, či? Áno, našli sme ju v Ikei, v oddelení dieťa a bielizeň. A na čo ste vlastne kupovali postielku? Však aj v zvieracej ríši spáva mláďa s matkou. Pravda! Na bývanie sme zvažovali aj jaskyňu. Ale zle sa vysáva. Ja som bol za pelech. Podľa mňa je k tomu ešte aj fakt malá. Áno, ona bude tiež malá. Dostane väčšiu, keď začne platiť nájom. Neboj sa, postielka je rastúca. To neviem, čo znamená, ale podľa mňa ju máte tak max na pol roka. Ak bude potom malá, vymeníme dieťa. A čo tieto mantinely? Však to dajte dole, to je tam nebude prúdiť vôbec vzduch. Nie je to akvárium, hore je otvorená. Neboj sa, pre tento prípad som jej kúpil šnorchel. No však sa smejete, sa dosmejete, môj zlatý. Ďakujeme, zapíšeme si to. Hneď pod, dieťa nie je digestár. A čo ak sa dieťatko prevalí? Môže sa o to aj zadusiť. Mantinel je len dočasný. Ako tvoja návšteva. A čo tento baldachín? Veď to je len lapač prachu a to dieťa vám bude ten prach iba dýchať. To máme namiesto čističky vzduchu. Hej, Patty. A tento kolotoč? Veď dieťa vám začne škúliť, keď sa bude na to dlho pozerať. No, to sa vám ošúcha, tu taká lacnota. Neboj sa, predával sa priamo z dioptriami. No, si robíš srandu, ja to fakt myslím vážne. Keď začne škúliť, otočíme ju hore nohami. A keď tu budete dieťa dávať, však mu trestneš o to hlavu a ešte sa do toho aj zamoce. No chúďa. Vravel som ti, že tie oblačiky majú byť z plyšu a nie z betónu. Ja som mi síce neplánovala hádzať do postielky z 3 metrov ako na basketbale, ale ďakujem za upozornenie. No neviem, akože za mňa je táto postielka úplne zlá. To ste si mali kúpiť takú, vieš, takú tú, čo sa dá k posteli, je z jednej strany otvorená a keď budeš kojiť, tak sa k nej iba tak prevalíš, nakojíš a... Dobre, toto z Pinterestu to akože, no neviem. Mám skvelého muža, ktorý mi určite za každý maličku ochotne podá. A bude tým najlepším partnerom. Bože, to je také krásne, aké ty máš to materstvo idylické. Však počkaj, veď ty uvidíš. Ja viem, o čom to je. Mám 3 deti.